Takže ideme sa pozrieť do riadneho firetrucku, ktorý je vlastne využívaný na letiskách. Oshkosh už niekoľko desiatok rokov vyrába takéto veľké firetrucky a používajú sa hlavne na letiskách. Teraz som sa rozprával s chlapikom, vraj je to plne certifikované firetruck a je to riadna mašina. Ja si myslím, že riadna konkurencia Tatry, takéto všelijaké, a trošku vám ukážem, že ako sa z takejto perspektívy tu pozerá na to.